Jednou z takých väčších tém v Thajsku, pokiaľ tu bývate dlhšie, je samozrejme hotpot alebo shabu. Už sme si ukázali v predošlých videách napríklad nejaké vo Vietname, takisto aj nejaké tu v Thajsku. No teraz by som vám rád ukázal jeden hotpot, jedno shabu, kde chodíme veľmi radi. Volá sa to Lucky Suki, je to v Pattaji, nájdete to vedľa Decathlonu. V podstate asi vám sem hodím nejakú mapku, aby to bolo pre vás príjemnejšie a každý, kto používa moje zdieľané mapy, lebo si naskenuje to QR v tomto videu, tak samozrejme má kompletne zadarmo celý tour guide tuto v Pattaji alebo v Bangkoku a tak ďalej. Mám tam veľa miest spracovaných totiž a stále ich aktualizujem. Čiže momentálne sme v aute, ideme sa pozrieť na ten hotpot, ja vám k tomu poviem všetko, čo by som mohol, pokúsim sa vám to vysvetliť, lebo rátam s tým, že sa pozerá na to aj veľa ľudí, ktorí nevedia, čo je hotpot, nevedia, čo je shabu, nevedia, čo je Lucky Suki a nikdy tam neboli. Ďalšia vec, čo vám ešte poviem, skôr ako sa dostaneme dovnútra toho hotpotu, tak toto, čo môžete vidieť, tak to nie je, že by bolo večer zamračené alebo niečo, je 12 hodín na obed, kedy býva úplne najviac teplo a slnečno a v podstate to vyzerá, ako keby bolo 7 hodín večer alebo 6 hodín večer a je to z toho dôvodu, že častokrát práve tu býva zvaná pollution alebo znečistenie. Je dobré, ako som spomínal predtým v videách, si kúpiť čističku vzduchu, pokiaľ tu máte nejaký apartmán, či už dlhodobo prenajatý alebo proste tu bývate, kúpili ste si tu apartmán. Je to práve z týchto dôvodov, že keď sa pozriete, tak naozaj na tom videu to asi nebude až tak vidno, ale tá budova vzadu ani nie je dobre vidno. Sme skoro tam a ešte nás napadlo, majú takú aplikáciu, volá sa Q a je v tajčine, nemajú tam ani angličtinu a toto je vlastne ako dlho budete čakať, hej, lebo oni nemôžete si spraviť rezerváciu tam a pokiaľ tam pôjdete večer, tak je možné, že budete čakať aj hodinu, kým sa dostanete dnu, lebo je to fakt akože jeden z top hotpotov tu a veľa ľudí tam chodí, preto ideme aj takto okolo obeda, lebo väčšina ľudí tam chodí v noci a čo je ešte taká super vec, tak majú otvorené dlho do rána, tuším do 5 rána, to si ešte ukážem. A už tu pomaly sme. To v podstate toto červené poschodie. Ideme zaparkovať. Inak pokiaľ pôjdete okolo, aj tento Decathlon je strašne veľký a fakt super na nejaké nákupy. Nájdeme nejaké parkovacie miesto a potom vám to ukážem zbližša. Ono, keď si to pozriete, tak je to presne na križovatke Trepassi Road a Sukhumvit Road. A som strašne hladný, od rána som nejedol, normálne, že sme sa na to pripravili. S tým, že ako som vám spomenul, tak majú otvorené až do 5 rána a otvárajú 10:30. A máme šťastie, že tu není nejaká rada vonku, dúfam, že ani nebude hore, ale podľa tej aplikácie by nemala byť. Vstup ide takto hore po schodoch a teraz môžete vidieť, že tu sú napríklad prvé stoličky. A to je presne, čo sa týka toho čakania, že minule, keď sme odchádzali odtiaľto, tak rada bola až tam dole a za roh. Máme šťastie. We are lucky today. Do you know the chairs Yeah. here is for what? Hello. Dobre, ideme si objednať, usadíme sa a potom vám niečo natočím. Na začiatok si vyberáte z rôznych druhov polievok a oni vás usadia a pripravia vám danú polievku. Dostali sme číslo 38, takže ideme nájsť. Budeme mať box priamo tu, čo je úplne super, lebo tuto napríklad máte takéto predpripravené jedlá, potom tu si dáte nápoje, tam je ďalšie sedenie a tu je robot, čo rozváža jedlo. V podstate dneska máme výhodu, že sme tu priamo a nemusím teda bežať hore-dole. Čo tu máme, hej, klasicky takéto nápoje, hej, sladené, kola, fanta a tak ďalej, s tým, že potom tuto za rohom, tuto je nádoba s ľadom, tuto máte smažené kurá, hranolky, nejaké párky, všetko možné, niečo z toho si ukážeme o chvíľu, ale najprv si ideme objednať, lebo funguje to tak, že si tuto zoberete, naskenujete si QR, máte 2 hodiny na to, aby ste tu si objednali, čo chcete. A How many beef you want? according to last experience, I will take the 10 pieces. Okay, also I will take this.
Thank you so much. Takže brali sme si mala soup. You wanted clear soup? Yeah. A Sunisa si zobrala vlastne takýto priesvitný vývar. Hej, s tým, že ako som hovoril, spravíme to tak, že si objednáme viac z toho. Do you want some noodle? Yeah, maybe I will take one glass noodle and one portion of rice. Objednávame si toho viacej, lebo posledne, keď sme tu boli, tak bol troška problém s tým, že tu bolo veľa ľudí a je dobre si radšej objednať úplne, že veľa toho na začiatok, ako po malých množstvách. Zatiaľ, kým Sunisa objedná, ja si zoberiem takto, možno nezoberiem. Tak musel som použiť obidve ruky a zoberiem si takto, tuto majú vodu. Je to z toho dôvodu, že napríklad tieto čaje, čo sú tu, sú síce super, ale sú sladené. To sú potom také buchty, nájdete to v Thajsku a takisto vo Vietname. Toto by malo byť smažené kura, také bajci ako keby. S tým, že vidíte, že sú tu rôzne omáčky, ako napríklad sladko-kyselá a tak ďalej, párky, hranolky. Toto sú, niektoré sú z ryby a niektorí sú z kuracieho mäsa alebo z hovedzieho, neviem z akého úplne. Ale sú to také ako keby párkové guličky, dáva sa to do nudly. Potom tu sú... Úplne mi vypadávajú slovenské slova, ale v podstate z také ryby shrimp chipsy a toto je kiša, je to z medvedieho cesnaku, veľmi dobrá vec, čo sa podáva potom s takou sojovou mačkou, ktorá je zmiešaná ešte s ďalšími vecami. Chcem vám ukázať menu, ale Sunisa tu začína pripravovať postupne jedlo, takže najprv si ukážeme, čo robí. This cheese? Yes. Že sem dáva sír. Ja som si zatiaľ bol zobrať ten kišaj a tie kuracie bajci ako keby. S tým, že postupne nám tu nosia a prichádzajú všetky veci. A zvonka počujem, že začalo hrmieť, takže bude asi pršať. Tu máme tú objednávku tých 10 toho hovedzieho, to všetko pôjde hneď do tej polievky. Akurát počkám, kým Sunisa si pripraví svoje a potom sa do toho pustím ja. V podstate celé to spočíva v tom, že oni vám takto nanosia to, čo si objednáte a potom si to uvaríte ako keby v tej polievke, ktorá bude horúca. Nám sa to ešte teraz zohrieva ako keby. A následne si zoberiete tanierik tuto a zjete si to. Keď naskenujete toto QR, tak sa dostanete takto do toho menu a máte tu na výber. Ja som prehodil na angličtinu, ale ako vidíte, tak úplne to nebere, skúsim zase prehodiť na tajčinu a teraz zase prehodiť na angličtinu. V podstate mi to nepreložilo, hej, ale môžeme si tak nejak domysleť, že tu máme nejaké špeciality. Tuto už to je preložené aspoň niečo, že máme tu napríklad hovädzie, bravčové, je to strašný hluk, takže ja musím kričať, potom tu máte rôzne ryby a morské špeciality. Všetko si v podstate akurát pridáte do karty a oni vám to donesú, hej. Počas toho času tu môžete konzumovať, čo chcete, neobmedzenie. No, tuto máme potom nejaké spracované produkty, ako napríklad tie párky a tak. Nudle, sír, hej, to môžete vidieť, že tu si Sunisa ohrieva. Vajíčka, rýža, rôzne druhy ako keby zeleniny, hrybov. A potom dezerty, to je jediná vec, ktorá sa ako keby pripláca, lebo tu máte napríklad tieto zmrzliny a za to si musíte ako keby priplatiť navyše, pokiaľ chcete. Čo nám vyhovuje, lebo my sme tu vlastne vďaka tomuto, lebo chceme si dať túto polievku, ktorá sa volá Mala. Mala súb je v podstate polievka z také špeciálneho chili, veľmi dobré a potom Sunisa si dala tu priesvitnú ten vývar. Ja budem sa venovať iba tejto Mala súb, lebo fakt je to jedna z takých úplne super vec, hlavne keď tam dáte to hovädzie. Potom tu máme takto ešte pri stole rôzne dressingy, chili, ktoré niekto zjedol momentálne, tak im musíme povedať. A takisto cesnak, ktorý tam nie je. We don't have garlic and chili here. It's already eaten. A z toho si v podstate pripravíte nejakú omáčku, kde si to namačate, hej, alebo si môžete potom zobrať tie, čo som ukazoval. Chicken with cheese? Enjoy. Vidíte, skoro som zabudol celé toto, čo vidíte, to neobmedzené objednávanie, lebo to vec jeho zjeme viac ako 1 kg tu.
tak nás obidvoch dokopy stojí 583 bátov, to máme okolo 15 eur, hej, čiže 7,5 eur na osobu za toto všetko, čo vidíte v tom videu a ešte len uvidíte. Čilia cesnak doplnený, čiže to som si do misky zobral trocha tej sojovky, do toho si hodím cesnak, do toho si hodím takto čili a teraz to zavrem, nech nerobím bordel, s tým, že si dám omačku. Táto jedna omačka je v celku taká akože fajn. Ťažko by som vám niečomu to prirovnal, lebo je to niečo ako kečup s ostrokyslou omáčkou. A je to taká ako, som sa hovorila, že čínska omáčka alebo niečo také. Je sa to tu s nudlami, teraz keď už to mám takto spravené, si to v podstate akurát premiešam a doladím si to podľa chuti. Mala sa nám postupne zohrieva, čiže je čas tam hodiť všetko hovädzie a objednať si samozrejme ďalšie. S tým, že ono v podstate stačí spraviť takú vec, že to hovädzie tam ako keby dáte. Musím zase prechytiť paličky, lebo mám iba jednu ruku, s druhou natáčam. S tým, že to... Hej, a v podstate teraz už to hovädzie môžem v kľude takto zobrať. Bo väčšina ľudí si zoberie iba jeden takto kus, hodí si ho tam, premieša. To riešime tak, že to tam proste celé vysypeme. Teraz to ide do tejto omačky. Musím dávať pozor, aby som sa nezá toto. A to je všetko. Absolútne luxusná vec. A ukážem, ako Sunisa si to pripravuje. On si tam hodil iba takto čili. I like this so much. Inside this tofu meat, tofu is cheese. Takže Sunisa má rada toto tofu. Bo ako som pochopil, tak vo vnútri je nejaký syr ešte. No nič, idem odložiť telefón. A je čas sa do toho všetkého pustiť a objednať si toho ešte viac. Išiel čas si tam dať aj nejaké mydlo. Yes, sure. Čas troška pridať omačku a samozrejme ďalšia desiatka došla. Čiže ďalších ako 10 pekov hovedzieho. Toto zatiaľ robotík roznáša a jedlo a potom ich privádza zase naspäť, hej.
Takže to riešime rovno takto, že to tam pridáme a potom lovíme v tom. Čas si nechám bokom, nech to nemáme úplne prevarené. Bol som si pre tieto kurácie mini-stripsy, alebo ako to nazvať, lebo chcem vyskúšať jednu vec, čo mi Suni sa ukázala, a to je to, že zoberiem to takto, hodím to sem do toho roztopaného syra. Už asi nie je moc roztopený, lebo tá polievka je moc vysoko, takže sa to až tak nezahrieva. Ale normálne to v tom syre ako keby takto obalím. Teraz sa to pokúsim vybrať. Si budem musieť chvíľku počkať a potom to ochutnám. Nemusíte sa bať potom z tej polievky si aj takto zobrať, hej, tu je miska, môžete si spraviť, ako keby pripraviť, môžete si zobrať napríklad takto nudle, hodiť si to do tejto misky, zobrať si z tej polievky a spraviť si ako keby vlastnú nejakú malasúp alebo nejakú nudlovú polievku z toho a pripraviť si to s mesom, akým chcete, hej. Je to fakt ako, že môžete tvoriť a tvoriť a tvoriť tu všetky medze, čo sú, tak sú iba v rámci vašej predstavivosti. Tu mám teraz uvarené nudle, tak si ich takto hodím sem do tej misky. Teraz si tuto máme na boku hovädzie a toto nie je správna naberačka, takže si zoberiem toto. A zoberiem si troška z tej polievky ako keby. Troška si ju zamiešam pochopiteľne. Stačí takto. Keďže to stále vyzerá dosť prázdno, tak tu si zoberiem ešte nejaké hryby. Úplne takú, že mini porciu, no a samozrejme si tam hodím aj nejaké mäso. Zatiaľ roznášač. Akurát, ako hovorím, s jednou rukou je to fakt náročné. A aby ste mali predstavu, že aj takto si môžete spraviť nejakú mini polievku. Hej, tá malá polievka je naozaj veľmi chutná. A iba si to takto nejak pozmiešať, pokiaľ ste tu nikdy neboli, tak myslím si, že toto bude veľmi dobré. Ono tú polievku môžete bežne kúpiť aj v 7-Eleven alebo tak, ale úplne mi tam nechutí, lepšie ísť takto si skočiť niekde na hotpot. Ja len dúfam, že ma budete v tom videu počuť, lebo naozaj je tu brutálny hluk a ja som si nezobral mikrofón. A tuto tá polievka je fakt akože úplne že super. Keďže na hovädzie sme čakali už viac ako 10-12 minút, tak Suni sa spýtala personálu. Niekedy sa stane, že na nejakú objednávku čakáte dlhšie, alebo že sa stratí, alebo proste niečo. Takže z toho dôvodu je dobré sa potom keď tak spýtať a oni to potom prinesú. A ďalšia zasielka a máme ešte 45 minút do vypršania limitu. A teda akože ja už som v celku začínam byť plný. Ešte hlásili takú vec, bolo to v tajčine, čiže som nerozumel, sa mi to ale preložila, že v podstate každý, kto čaká na objednávku viac ako 10 minút, má zastaviť personál a povedať im, aby to vyriešili expresne. Hej? Čo je zase super, si myslím, lebo nefunguje to takto v každom hotpote a niekedy, keď idete niekde, tak môžete čakať strašne dlho a rôzne výhovorky. Toto fakt všetko ako keby funguje veľmi rýchlo a naozaj som prekvapený ako super, čiže rozhodne to je jedno z tých šabu, ktoré tuto v okolí odporúčame každému, kto nás sem dojde pozrieť. Čup čup, I'm hungry. Why you laughing? Teraz sa stala taká vec, že dorazila nám tá objednávka, ktorá bežkala, čiže v podstate som skoro plný, akože mohli sme to odmietnúť, nech to vrátia naspäť, ale myslím si, že to zvládneme. Do you want to eat beef? I think we can handle it. What do you think? Never say no to beef, right? Yeah, and you see this? Oh, but not so much. Yeah. Okay, we have 38 minutes. Finish. Yeah, for 38 minutes it's chill. Spravíme si potom takú rekapituláciu, akurát so Sonesom sme sa bavili, že v podstate takýto pack hovedzieho, keď kúpite v Makre, tak stojí nejakých 250 bátov. A my sme ich mali 4, hej, a ako som spomenul, tak v podstate, keď si zoberieme tú cenu, tak keď si to už len dvakrát, keď si to dáme, tak v podstate sme na tom, čo by sme si to kúpili klasicky v obchode, hej.
Čiže za mňa akože super a hovädzie mám rád a jem menej ako keby ostatných vecí ako ryža a tak, fakt sa snažím čo najviac z toho hovedzieho. Poďme do toho teda. Takže netuším koľko gramov to môže mať tak, ale je to vždycky také, neviem, mne to príde, že jedna tá vanička môže mať tak 250 gramov podľa toho všetkého, hej, čo znamená 4 také vaničky sú 1 kilo hovedzieho. Som si vylovil, čo som mohol a toto dobujeme a asi pomaly pôjdeme. Si hovoril, že tentokrát ten videoblog bude dlhší, tak si snažím natáčať, čo len môžem, aby ste nemali iba také minútové video. A v podstate toto je naše finálové kolo, hej, v podstate toto hovedzie zjeme a máme na to ešte nejakú pol hodinu a asi postupne pôjdeme. A naozaj sem chodíme hlavne kvôli tej malasoup, lebo tu malasoup tu majú fakt akože luxusnú. Vypli sme to a teraz vám ukážem, na čo je dobrá táto vec, lebo vlastne na záver si môžete povyberať absolútne všetko, aby tam neostalo nejaké zabudnuté mäso alebo niečo, hej. Takže ešte toto. A máme to za sebou. Keď chcete platiť kartou, tak je tam samozrejme nejaké dodatočné fíčko, nejaké 2,5%, no a keď sa na to pozrete, tak sme platili 600 bátov, to máme nejakých 16 eur, čiže 8 eur na osobu. Podobne sme platili aj vo Vietname na Phukoku za ten hotpot, čo ste videli v minulých videách. Čo som vám chcel ešte povedať, asi ste si všimli, že mám na sebe takéto staré tričko. Je to opäť z takého nejakého dôvodu, že pokaždé, keď ideme na takýto hotpot s polievkou, tak vždycky skončím celý od toho, takže takisto na záver pre tých z vás, kto to dopozerali až do konca, je taký tip, že pokiaľ pôjdete na nejaký polievkový hotpot, na nejaký šabu s polievkou, tak si zoberte nejaké tričko, ktoré vás nebude mrzieť, keď tam skončí nejaká malá alebo proste niečo, lebo jak jete tie nudle, jak jete tú polievku, tú omáčku a všetko, tak je to všade po stole, všade na tvári, všade na tričku a je dobré na to myslieť. Čiže majte sa krásne, pokiaľ vám toto video pomohlo, tak samozrejme budem rád, keď ma budete sledovať, pokiaľ napíšete niečo dole pod video, môžeme sa o tomto mieste pobaviť, niečo, čo som vynechal, niečo, čo by vás zaujímalo, prípadne nejak aktualizovať si informácie počase, keď nájdete toto video a bude staršie, mi dajte vedieť, rád sa s vami o tom pobavím, majte sa krásne. Tak to potom vyzerá v Pattaji, keď troška zaprší. A to sme o ulicu vedľa, ako sú tie najväčšie záplavy teraz momentálne. Takže preto tu máme aj záplav. Normálne uvažujem, že si vystúpim a pôjdem plávať. Oh shit. For how long? Off the Lord? Seriously? Can you swim? I don't want to.